Mikrospánok nie je únava. Je to výpadok kyslíka v mozgu. A často si ho spôsobujeme sami. Pred jazdou si dáte sladké pečivo, džús alebo energetický nápoj. Glukóza vyletí hore, inzulín prudko stúpne, krv sa presunie do trávenia. Mozog dostane menej kyslíka. A o 30 až 60 minút príde pokles cukru. Možno glykemická jama. A vtedy mozog na sekundu vypne. A auto prejde 25 metrov za sekundu. Ani ťažké jedlo tesne pred jazdou nie je riešenie. Trávenie presmeruje krv do brucha. Mozog ide do útlmu. A ak ideš šoférovať, nejedz sladké, nejedz ťažké. Jedz s predstihom 2 až 3 hodiny, ale vyvaruj sa sacharidom. A energia nie je cukor. Energia je kyslík a prietok krvi. Bez kyslíku darmo máte glukózu, ale energiu netvoríte.